Ďalší šmak je tento dlho očakávaný Fatcap, takzvaný Vortex Halo Fatcap. Tak začneme od tej najmenšej, to znamená ideme to dať na Vice a skúsime čo to hodí. Pozrite sa na to, už to začína celkom slušne vytekať. Není špatné. Není špatné na 400, pozrite sa na tú hrúbku. Viete ísť aj do tenšej stopy. Skúsme to teraz hodiť na tú Megu. 600-kový sprej. Čeknite, do zameria nejakých 28 cm. Za mňa celkom super Fatcap za 3 €. Pozrite sa na to, celkom slušné. Tak si poďme vyskúšať ešte túto peknú 750. Toto je krásne. Tento sprej má cca 35 cm a dosť to syčí. Jednoznačne s tým máte vyplnenú vec úplne rýchlo. Za mňa je to veľmi super doplnok. Super web, Ujo Buffet sa na vás teší. Takže toto bol Ujo Buffet z graffiti zóny pri Fall Control shope, kde máte možnosť malovať strašne veľa stien. Takže toľko k týmto reviewčkám a čoskoro sa vidíme po